Takže čaute ľudia, zdravím vás u ďalšej informačky, teraz v poradí druhej. A dneska sa budeme baviť o tom, čo bude tento mesiac, čiže júl, je sa mi zdá, alebo jún, neviem. A budeme sa presne o tomto baviť, ja som povedal, že bude z NHL, ale nebude, lebo mám tú hru, síce vám to kľudne môžem odtočiť potom. Ale ja z toho nebudem točiť, ale mal byť aj vlog. Neviem, či sa mi to oplatí z mobilu točiť, bude to kvalita bude teda mizerná, to sa asi neoplatí, neviem. Ďalej poďme k let's playu. No, let's play mal byť vlastne, ale ja ho budem robiť až keď bude 1.3, nebudem to robiť ešte keď je 1.2.5, lebo potom by som musel na neho stať a ja hrám aj na iných serveroch a budem počítať, že servery pôjdu asi tiež rovno na novú verziu, takže nebudem čakať na to. Takže budeme, tak, bože, takže hovorím. Takže budem točiť let's play od znova na 1.3, nebojte sa, dom budem stavať vo skrine. Kľudne vám z toho môžeme potom dať obrázky do videa, toto sformujem. Alebo spravím livestream, kto bude chcieť, tak sa budem môcť dívať, ale nebudem to robiť vo videu, lebo je to nudné, ako bolo v tom našom let's play. Čo bolo, ale bolo to nudné, musím priznať aj, lebo 4 diely stavať dom, ešte sme ho ani nedokončili, tak no fakt, sa potom niečo že to malo málo sledovanosť. Síce prvý let's play mal 100 aj čosi, 138. Už neviem presne koľko to teraz má, odberateľov už mám 3, takže aspoň jeden človek prišiel ešte, ja verím, že sa to bude ešte zväčšovať. A to bude asi, toto bola asi taká krátka informačka, takže si to zhrňme. Let's play budú od 1.3, vlog asi nebude, z mobilu by to bolo na nič kvalita. NHL-ku nebude, za to bude iná hra, bude Assassin's Creed Revelation multiplayer. Neviem kedy mi tá hra príde, ale bude to. A to je teda asi všetko.